Ahoj a vitajte v ďalšej epizóde Badminton s Dratvím pre Slovenský zväz badmintonu. V tejto epizóde som si pre vás pripravil týždenný report z rakúskeho medzinárodného turnaja tímových majstrovstiev Európy, kde sme hrali spolu s celým slovenským tímom proti tímom Holandska. Už počas prvého dňa sme narazili s Martinou na mierne komplikácie, keď nám zrušili let z Holandska do Viedne a museli sme letieť cez Dánsko, Holandsko, postupne do Nemecka a až tak do Viedne a prišli sme o 5 hodín neskôr, ako bolo plánované. Niektoré veci sa však nedajú zmeniť a tak to na turnajoch býva. Takže sme sa s týmito komplikáciami zmierili a užili sme si cestu, ako sme len vedeli. Po celom dennom cestovaní sme sa konečne tešili z príletu do Viedne a z postele na hoteli. Proti favorizovanému Holandsku bodovala iba Maťa, kde ja som vo svojej dvojhre nezvládol záver tretieho setu. Žiaľ, niektorým členom nášho tímu nedošla batožina, tak sme museli všetci prať na hotelovej izbe. Oblečenie vypraté, zuby umyté, späť do postele a príprava na ďalší deň a ďalší zápas proti Čechom. Deň 3 a my do haly vstupujeme s väčšou nádejou, s väčším odhodlaním a ešte väčšou chuťou do hry. Hráči sa pripravujú svojimi vlastnými spôsobmi, každý si urobí svoju vlastnú rehabilitáciu a rozcvičku na zápas. Otázka bokom, kto spozná túto komentátorku? Proti Čechom sme si s Katkou mix úžasne užili. Bola to fakt zábava a nakoniec sme v treťom sete začali hrať jeden vynikajúci badminton a myslím, že to zanechalo dobrý dojem. V dvojhre proti Honzovi Loudovi som však ťahal za kratší koniec a od začiatku som sa necítil dobre na kurte a tak sa to aj ukázalo v záverečnom skóre. Zápas proti Čechom sme síce prehrali, ale teraz späť do rutín a príprava na posledné derby proti Rakúsku. Tak už dosť rozprávania a ja vám ukážem klipy z môjho posledného zápasu proti Wolfgangovi Gnetovi, ktorý som vyhral vo dvoch setoch.
tým teraz čaká cesta domov a ja by som vám rád zaprial veselé Vianoce a týmto sa s vami lúčim. Čaute.